To, že si kúpil zlaté ETF vôbec neznamená, že vlastníš zlato. ETF je super nástroj, ale jedna z jeho vlastností je, že ty nevlastníš ani gram zlata. To zlato, do ktorého sa investuje, vlastní emitent. A ty budeš vyrovnaný vždy v dolároch alebo v eurách, v akej mene si nastavil. Veľmi zjednodušene, zlato vlastní ten, ktorý vydáva ten fond, do ktorého ty investuješ. Týmto ty prejavuješ dôveru, že veríš, že on to zlato v tom sklade má. Nie je na tom nič zlé, problémy môžu prísť, keď príde na lámanie chleba. Môže sa stať, že to zlato tam nebude, alebo že dostaneš vyplatené menej, ako by si očakával, alebo ako bola hodnota. Ja nehovorím, že sa to musí stať, ale takéto rizika tento nástroj z tej svojej podstaty nesie a s tým musíš ako investor počítať. Aby si to vedel ošetriť, nič ti nebráni k tomu, aby si pár gramov zlata kúpil aj domov, ktoré budeš mať v ruke a budeš mať zase ďalší bezpečnejší nástroj. Pošli toto video kamošovi, ktorý investuje len cez ETF a nijak ináč.